Ahojte deti, volám sa Daniel Hevier a napísal som pre vás knihu, ktorá sa volá S deťmi sa dá dohodnúť. Je v nej 600 plus 6 básničiek a to nie sú všetky, ktoré som pre vás napísal. Tie ďalšie sa už do knihy nezmestili. Ja som si povedal, že kníh, ktoré sa dajú iba čítať, je na svete milión. Ale ja som pre vás napísal knihu, kde si môžete moje básničky nielen prečítať, ale aj vypočuť v mojom autorskom podaní. Spoznáte ich tak, že vedľa tej básničky v knihe je taký štvorček, ktorý sa volá QR kód, alebo po slovensky QR kód. A keď si dáte tú aplikáciu a prečítate si ten kód, tak vás to zavedie na moju YouTube stránku, kde si to videjko môžete vypočuť. Príjemné čítanie, príjemné počúvanie a nezabudnite, s deťmi sa dá dohodnúť.